Aplikácia na tvorbu testov, alebo aj registračných formulárov, alebo aj prieskumov a podobne. Dotazníkov spokojnosti, ak mám použiť zrejme české slovo, že dotaz alebo dotazník a tak ďalej. Tak sme to na takom inovačnom kurze, tak sa pozrieme, že aké aplikácie by sme sa chceli učiť. Alt tabulátor, prepínam sa do Wordu, kde to už mám napísané. Tu na to je. Čo keby som dal, že zobrazenie na čítanie, čo mi povie zobrazenie na čítanie? No môže byť niečo ako full screen, predstavte si, že? Toto mám vygenerovaný obsah, ktorý je na šedo vyfarbený, ale keď sa to bude tlačiť, tak to nebude šedé. Takže poďme na to. Takže, ako prvé by sme mohli prebrať Microsoft Forms. Podľa mňa relatívne dobrá aplikácia webová, lebo je to na tejto adrese, formsoffice.com, cloudová online webová aplikácia pre tvorbu testov, formulárov, prieskumov. Je súčasťou Microsoft 365, to znamená, že dá sa spustiť aj z týchto webov Office.com alebo Microsoft 365.com. Tu vpravo máte jej ikonku, FI akože Forms. Toto je začiarkávací krúžok a toto je začiarkávacie políčko, že štvorček, radio button, alebo toto je checkbox, sa tomu hovorí. Nutné mať Microsoft konto, keďže je to Microsoftová aplikácia, ale zadarmo. Vy, keď máte učiteľe a učiteľské konto, je to super. No a čo to znamená, že to je cloudová aplikácia? Vie mi to niekto povedať z vás? Otázka do pléna. Keď je to cloudová webová aplikácia, čo to znamená asi? Čo myslíte? Uložená na serveri. Že je jednak uložená kdesi na servery firmy Microsoft správne, ale že aj dáta, ktoré v nej vyrábate, čiže jednotlivé testy, prieskumy, tak sa ukladajú vo forme nejakého súboru do nejakého vraj cloudu, čiže do úložiska firmy Microsoft. A vieme, ako sa ten cloud nazýva v Microsofte? Má svoj názov, to úložisko dátové? Napovedá vám OneDrive. Čiže tie dáta, tie testy, ktoré budeme vyrábať, neukladajú sa ku mne do počítača. Všetko beží mimo môjho počítača, predstavte si. No niečo, áno, v počítači, webová stránka. Áno, je u mňa v počítači, OK. A ukladá sa to do OneDrive. Dobre? Tie všetky dáta. Ale pozor, vy keď otvoríte OneDrive, vy tam nebudete vidieť tie testy, lebo sú tam tak tajne schované, ale keď otvorím Forms, tak tam tie testy budem vidieť. Dobre? Čiže ako náhle otvoríte aplikáciu OneDrive, lebo tá existuje tiež na office.com, tak tam neuvidíte takéto nejaké ikonky, že sú tam testy. Je to tam také skryté, ale je to tam uložené. Dobre? Tak. Dobre, takže cloudová aplikácia, tu na to budeme spúšťať. Najrychlejšie je to tady, ale to spustiť formsoffice.com alebo kto chce office.com. Dobre, ďalej. Výstup výsledkov do Excelu tu samozrejme existuje. Dá sa Excelovský súbor stiahnuť do počítača, potom nejako upravovať a doplniť tam vzorčeky, inak aj to by sme mali preberať, aj to budeme preberať. Uvidíte, že dá sa to potom tak nejako štatisticky vyhodnotiť. Ono to tam už tak trošku štatisticky vyhodnotené je, toto je výborné. A vie Microsoft Forms urobiť aj Excelovský súbor priamo vo OneDrive a ten už vo OneDrive je viditeľný. A Excelovský súbor urobí, alebo Microsoft urobí to, že nalinkuje výsledky z toho Formsu, z toho formuláru, nalinkuje do toho Excelovského súboru, čiže keď tu pribudne v tom formuláriku nový zápis, nový výsledok testu, tak sa prejaví aj v tom OneDrive, v tom Excelovskom súbore, predstavte si. Dobre, čiže ja som to napísal, že ten súborček, ktorý bude v onlineovej verzii Excelu, samozrejme, tak bude spojený s daným testom, s jeho výsledkami. Dobre, to je také relatívne zaujímavé, že? Sú prepojené. Dobre, ideme ďalej. Myslím, že tam nájdeme aj exporty do PDF. To som sa ani nenapísal, ale mal som to napísať, že exporty do PDF zrejme nájdeme. Je to úplne zadarmo. Je tam množstvo hotových šablón k dispozícii, ktoré môžete využiť, akože testy a nejaké prieskumy spokojnosti a podobné veci, registračné formuláre na nejakú akciu, na nejaký výlet a podobne. Otvoríte danú šablonu, vyhodíte pár otázok, doplníte vaše, zmeníte otázky, obrázky tam sú a hotovo. Ďalej je tam rýchle preformátovanie, zmena vzhľadu testu. Urobíte akože okamžite, ľahko zmeníte aj pozadie toho testu, aj dokonca obrázok z vášho počítača. Dobre? Ďalej, prispôsobuje sa to malým obrazovkám mobilov a tabletov, čo je výborná vec. To dnešná moderná webová aplikácia má vedieť. No, webová stránka SHMU to nerobí. Naši slávni meteorológovia, keď si pozriete na mobile SHMU, tak to je hrôza. No, tak to je štát, viete.
Aplikácia pre mobil neexistuje. Stále musíte ísť cez webovú stránku. Dobre. Čo ešte? Čo ešte? Pár vecičiek mi tam vyhovuje, pár vecičiek mi nevyhovuje. To budeme preberať potom, keď sa na to pozrieme, že ako to funguje. Takže Microsoft Forms je celkom akože fajn aplikácia. Ja len teraz vyskúšam teda, že či sa viem priamo tady to Forms Office.com tam dostať. Stačí, keď hovorím napíšať Forms Office.com, teraz dám F11. Webový predvolený prihľadač u mňa je Google Chrome, tak toto vypadá, Forms Office.com. Vidíte tu napísané, že Forms, nový formulár, nový quiz, no quiz, z anglického quiz. V originále je ten quiz, a naši to neprekladajú ako test, ale quiz, že? Také smiešné to trošku, že? Ja by som tam očakal, že bude nový test. A predstavte si, tu je rýchly import, odkiaľ? Z Wordovského dokumentu? Alebo z PDF súboru sa dá urobiť import, predstavte si. To sú informácie k tomu, ako majú vypadať tie súbory, buď Wordovský alebo PDF. Inak ja by som očakával, že je z nejakého Excelovského a z Excelovského nie. Takže dajú sa robiť aj importy. To sú tie šablóny, vidíte? To je galéria šablón. Kto má kúpený Microsoft 365, má viacej tých šablón. Vy, čo máte školskú verziu Microsoft 365, možno to budete vidieť trošku inak. Tak, dobre, takto to nejako vypadá. A pozrite sa, tu sú tie registračné formuláre, ktoré ste vyplňali. Tento trojka, 43 odpovedí. Dobre, len ho skúsim rýchlo otvoriť kliknutím. Takto to vypadá. Keď je to na editovanie. Tu táto šipka znamená, že získaj odkaz a takto som skrátiť, kopírovať prepojenie, vygenerovalo odkaz, ktorý ste dostali, že tu sa zaregistrujte. Dobre? Tak, výborne. Tu je rýchle preformátovanie, tu je ukážka, prepočítač, pre mobilný telefón, pozrite sa, toto je pre mobilný telefón a tak ďalej a tak ďalej. Tak, dobre. Takže Microsoft Forms, to je celkom moderné, tak toto nejako funguje. Ideme ďalej. Ďalej, Google Forms. Google Forms je také dosť podobné ako Microsoft Forms. V niečom mi Google Forms vyhovuje, v niečom nie. Napríklad uvediem hlavnú nevýhodu. Červeným som to nakreslil. Nečísluje otázky. A to je akože čo? Veď ja chcem vedieť, či robím otázku číslo 3 alebo 4, alebo koľká je to otázka. Ja toto nechápem, kto to programoval. No Indovia, v Amerike je strašne veľa Indov. A dostávajú sa všade do spoločnosti, aj do programátorských firiem. Aj Slováci sú tam, aj Češi, aj Rusi, aj všelijakí. No tak potom to tak asi, neviem, vypadá. Proste nečíslujú otázky. Zvláštne. Ale je to inak veľmi podobné ako Microsoft Forms. Dobre? Ešte chcem povedať teda, že sú veľmi podobné. Microsoft Forms sa mi možno trošku viacej páči, lebo to vypadá tak trošku modernejšie, dobre. Možno má iné veci, čo zase nemá Google Forms, veď to zhodnotíte, alebo povieme si, ale hneď jedna obrovská nevýhoda, nečísluje otázky. No a inak, jedno ešte, čo sa mi nepáči u obidvoch týchto aplikácií je to, že keď, ten hovorí sa tomu anglicky, že respondent, respond je akože odpoveď, odpovedať, respond, alebo aj answer, answer, že respondent, keď už teda odošle ten formulárik, a vy ste sa niektorí na to aj sťažovali, nedostane ako keby, že spätný mail s nejakými informáciami. Dostane tu na obrazovke informáciu, že ďakujem za vyplnenie tohto registračného formuláru alebo niečo podobné. To si ja môžem prispôsobiť danej aplikácii odpoveď, ktorá sa vám zobrazí, alebo text, ktorý sa zobrazí po vyplnení testu. To si ja môžem prispôsobiť aj v Google Forms, aj tu. Ale ja by som očakával, že zároveň by sa mohol vygenerovať nejaký mail, ktorý vám príde, so všetkými potrebnými informáciami, ktoré potrebujete ešte k danej akcii, k danému testu alebo svor k danej registrácii na daný kurz. No tak preto vám akože nič neprišlo, žiadna odpoveď, lebo ja som nepozeral tie výsledky a neposielal každému zvlášť odpoveď. Škoda teda, nevie to automaticky poslať mail, keď vyplníte daný test, čo je trošku škoda. Takže Google Forms, super, dá sa použiť. Kahoot. No Kahoot, www.kahoot.com je tvorba testov. www.kahoot.it sa prihlási študent, je realizácia testov, dobre? Ale Kahoot vie tiež vygenerovať hypertextový odkaz a keď klikneme na ten hypertextový odkaz, tak realizujem ten test. Významná, som tu napísal, že Ctrl B. Je, aké to čierne teraz vidíte hore? Super. Významná cloudová online aplikácia pre tvorbu testov a prezentácii
celých lekcií, čiže tam môžu byť testy a výučbové materiály, napríklad PDF súbory, videá a obrázky, a zábavných vedomostných hier pre deti a žiakov. Dobre, kahoot.com. Je to v angličtine a rôznych iných jazykoch. Toto IT je asi Italy, že? Kahoot IT je akože kahootuj to. Hej, IT. IT is z angličtiny. Aj aplikácia mobile, predstavte si, čo je super. Takže tvorba testov je tam také tlačidlo Create a realizácia testov v mobile je tlačidlo Join. Pripoj sa k testu. Čo je veľmi významné, že významné je okrem iného toto. Obsahuje veľký, obrovský trh s hotovými testami, ale aj vedomostnými hrami pre deti napríklad z oblasti Hviezdne vojny, alebo NASA, alebo vesmír, alebo čokoľvek, filmy, hry, to je jedno, vesmír, čo len chcete, zem, zadarmo i platené, napríklad, že sada šiestich testov s 10 otázkami, napríklad koštuje 3 eurá za rok. Dobre, na jeden rok je to platné a 3 eurá. Dobre, takže dobrý významný, alebo dobrý tvorcovia týchto hier a vedomostných hier a testov, to môžete byť aj vy, môžu zarábať v tomto Kahoote. Do toho trhu by ste mohli aj vy prispievať, keď máte Kahoot platený a možno, že aj vy by ste mohli zarobiť pekne, že? Ja by som to mohol skúsiť, nie, že tam dám slovenské testy. Už sú tam slovenské testy, pozor, predstavte si, že sú, je ich málo, ale už sú tam. Čiže už nejakí Slováci tam tie testy pridávajú zadarmo, prípadne možno aj platené. Vo verzii zadarmo sú tam inak značné obmedzenia, maximálne dva typy otázok, z nejakých ale 10. Sú tam len takéto typy otázok. Daj krátku odpoveď a vyber si z ABCD. A to je tak všetko, hej? Iné typy otázok vám to nedovolí. Obmedzená databáza obrázkov a videí. Má to peknú databázu obrázkov, aj videí, aj všetko možného. Je to naozaj akože pekné. Môžete to využívať, vo verzii zadarmo je to obmedzené. Verzia pre učiteľa stojí 5 eur za mesiac, aspoň tak to bolo niekedy v lete, ale platba je nutná za celý rok, takže to bude chcieť od vás nejakých asi 60 eur naraz. Aplikácia je v angličtine, ale nie v slovenčine. Ale dá sa to preložiť do slovenčiny cez Google Chrome, že? Na realizáciu testov aj tvorbu sa dá použiť mobil, testy sa nazývajú Kahoot a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, to som napísal typy otázok v teste a v ankete, akože hlasovanie. Dobre, to na to máte v angličtine a preložené do slovenčiny. Dobre, že čo to je? A dokonca je typ otázky, že slide, to je snímka. Tam môžete dať obrázok, vysvetľujúci text. Dobre. Ďalej, kto to má kúpené, tak môže urobiť aj to, že ten text, ktorý napíšete do toho slajdu, môže byť prerozprávaný respondentovi, že to počuje. Tak, dobre, takže veľmi významné Kahoot, ale je to skôr tak pre angličtinárov, keďže je to anglická aplikácia v mobile a webová stránka v počítači. Dobre, ideme ďalej, takže čo? No, Active Inspire už nie je taká typická nejaká... Aha, ešte toto, pozrite sa, že napríklad ten, len tak rýchlo, že tento Kahoot má tu na... Že čo toto, že Word Cloud, že keď robíte anketu, alebo hlasovanie, alebo zbieranie názorov, tak máte aj Word Cloud, aj brainstorming, burka mozgu, dobre? Tak toto Word Cloud, účastníci zadajú jedno slovo alebo krátku frázu, maximálne 20 znakov, ktorá sa zobrazí vo forme oblačného grafu, hej, také obláčiky, a tam budú tie slova, a najčastejšie vyskytujúce sa slova budú najväčšie. To možno poznáte, že? Že kľúčové slova, že to ste na niektorých webových stránkach videli. Dobre, takže dáte zbierku názorov na niečo a najviac odpovedí sa zobrazí najväčším písmom. Celkom také zaujímavé, že? To je to oblak slovo Word Cloud. Dobre, ideme ďalej. Tak, Active Inspire. Active Inspire je veľmi významná, zrejme najkvalitnejšia aplikácia pre interaktívne tabule. Tu je webová stránka, kde sa to dá stiahnuť a dokonca aj zadarmo. Dobre, a má 10 hotových takých aktivít v sebe vedomostných hier pre deti. Stačí ich naplniť obsahom. Napríklad Pexeso. Zaraď tieto slova alebo obrázky do troch rôznych kategórií podľa významu. Daj do správneho poradia tieto matematické zápisy alebo niečo iné. A je tam aj taká nejaká štvorsmerovka alebo taká krížovka, štvorsmerovka, osemsmerovka, hľadanie slov. A množstvo takýchto venov diagram, čiže do troch kategórií rozdiel tieto slova alebo obrázky a podobne. Dobre, no to som to aj napísal, vidíte, toto máte, toto je tých 10 vedomostných hier. Smart Notebook je taký veľký oponent
aplikácii ActiveInspire obsahuje 10 hotových aktivít, stačí naplniť obsahom, čiže veľmi podobné ako, dokonca by som povedal, že on kopíruje ako keby ActiveInspire. Dobre, takže tie aktivity sú takmer také isté, čo nájdete tu. Len možno tu je to také trošku príťažlivejšie pre deti, pretože sú tam aj zvuky a je to takou viac rozprávkovou formou, proste rôzne postavičky, rôzne pozadie a tak ďalej. Toto je zatiaľ veľmi technické, smart notebook je taký viacej už pre deti, pre menšie deti. Socrative je už taká vážnejšia možno aplikácia, cloudová, socrative.com. Existujú ale aj pre mobil, aj ako aplikácia v mobile, Socrative Teacher, jedna aplikácia, tvorba testov, Socrative Student, realizácia testov v mobile. V počítači cez Socrative.com sa prihlásim ako učiteľ a robím testy a cez Socrative.com sa prihlásim ako žiak a realizujem testy. Dobre? Tak toto je. Vo verzii zadarmo maximálne 5 testov môžete urobiť, bohužiaľ nie je to v slovenčine. Dobre? Môžu tam byť obrázky aj videá v teste. Tak akože. A čo je významné toto? Vie generovať testy pomocou umelej inteligencii aj vo verzii zadarmo. Dobre? A zabudol som asi sem napísať. Napísal som to do Kahootu, že aj Kahoot vie generovať testy pomocou umelej inteligencie, ale iba keď je platený. To som sem nenapísal, že? Tak to by som mohol napísať. Dobre. Čiže Kahoot vie generovať testy pomocou umelej inteligencie iba v platenej verzii. Bohužiaľ. Dobre. Ale už umelá inteligencia ide i sem do týchto aplikácií. Dobre. Takže Kahoot, tam už to je a je to aj v Socrative. To je významné. Ja som to v Socrative skúšal, napríklad Socrative si dáme tu na, čiže toto by som mohol dať, dajme tomu nejakou zelenou farbičkou. Veľmi významné, pretože to vie urobiť aj, myslím, že v angličtine alebo aj v slovenčine dokonca to urobil. Tak sa mi zdá, že to dokonca možno urobil aj v slovenčine. A dal som napríklad, že má sa to, ten test, preberáme, dajme tomu, vodstvo sveta alebo oceány sveta. Tak som ho napísal, že oceány sveta. On urobil 10 alebo koľko, 15, 25 otázok na tému oceány sveta. Predstavte si. Celkom zaujímavé, že? Informácie sa samozrejme zbierajú zo sveta internetu. Čiže napríklad z Wikipédie, predstavte si. Veľmi to zbiera informácie. Najmä samozrejme z americkej Wikipédie. Ale asi zo všetkých Wikipédie. Tak, dobre. Potom existuje takéto, že Quizzes, možno sa pozrieme aj na Quizzes, to je takáto ikonka. A objavil som u niektorých webových stránok, že zrazu webová stránka, že môžeme vás poprosiť o malý prieskum? A ja som povedal, že áno. Zrazu ma to prehodilo na Typeform, lomítko čosi. Čiže Typeform je zrejme významná cloudová aplikácia na tvorbu formulárov najmä a prieskumov. Takéto má jednoducho logo, že Typeform, dobre. Je to, že Software as Service spoločnosť a tak ďalej na vytváranie online formulárov a online prieskumov. Mnohé firmy to už využívajú, najmä teda svetové firmy. Hej, tu vidíte Apple a tak ďalej, ktoré využívajú takéto niečo. Produkuje táto webová stránka u týchto firiem, ktoré to využívajú, produkuje milióny formulárov každý mesiac. Dobre? No, tak. Dobre, a ešte som sa niekde dočítal o takomto nástroji, že Survio, a to je dokonca, tuším, české sa mi zdá. Toto som asi našiel na webe, samozrejme, tento veľký popis. Myslím, že je to české, toto je ich logo. Vraj je to obľúbený nástroj na meranie zákazníckej spokojnosti, marketingový prieskum, hodnotenia zamestnancov a iné online dotazníky, ankety a tak ďalej, a tak ďalej. Spracovanie výsledkov v reálnom čase, štatistika a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, takže ešte aj toto som dal. Tak sa mi zdá, že Survio vyrobili Češi. Nenapísal som to sem, nenapísal. Tak. Dobre, tak to je všetko. Čo ja tak navrhujem, proste ovládať alebo vedieť, že existujú nejaké tie aplikácie na tvorbu testov, vedomostných hier pre deti, prieskumov spokojnosti, registračných formulárov a tak ďalej, tak si to zhrňme. Microsoft Forms, Google Forms, takéto logo.
Kahoot, takéto logo. Active Inspire, takéto logo. Už novší Active Inspire, také iné logo, trošku také horšie než toto. Hej, toto je staršie logo. Smart Notebook má takéto logo, tiež program na interaktívne tabule, takisto ako Active Inspire. Socrative je onlineová aplikácia, socrative.com, takéto logo. Ale existuje aj mobile. Quizzes, webová aplikácia. Typeform, webová aplikácia. Survio, webová aplikácia. Tak. Nie, toto všetko budeme prebrať. My sa sústredíme najmä na Microsoft Forms, Google Forms, určite Kahoot. A pozrieme sa aj Active Inspire, keďže je dosť využívaný aj v školách, tak trošku do Active Inspire a pozrieme sa aj na Socrative. Dobre, pretože on má generovanie testov vo verzii zadarmo. Môže byť, to je super. Tak, toto sú teda také moje vám predkladané aplikácie pre tvorbu testov, formulárov, prieskumov a tak ďalej. Dobre, video je za nami.